Štvrté kolo extraligového futsalu v piatok 2. októbra prinieslo pre domáci Tupperware ďalšie 3 body do extraligovej tabuľky. Súperom domácich bol nováčik súťaže košický PKP, ktorému sa v tomto ročníku ešte nepodarilo získať body. Domáci sa už od úvodných minút pustil do súpera. Strely Geleho a Suchana ešte nenašli miesto v bránke Košíc, prišla však 4. minúta a v nej priamy kop Geleho a úvodný gól na 1:0. Aj pri ďalšom góle v 7. minúte bol autorom výbornej prihrávky Medešimu Gele, ktorý zvyšoval na 2:0. V 11. minúte sa Novozámčania vyfaulovali a pri následnom 10-metrovom kope sa vyznamenal v domácej bráne Šeben, ktorý prudkú strelu zneškodnil. Hostia si vypýtali oddychový čas, po ktorom sa častejšie objavovali pred domácou bránou. V 18. minúte mohol zvyšovať Hajko, ktorého samostatný únik zlikvidoval až brankár Košíc. V závere polčasu pohrozili aj hostia, ale z posledného gólu v tomto polčase sa radovali domáci, aj keď pričinením hostí, ktorí si pár sekúnd pred klaxónom svietili vlastný gól na 3:0. Druhý polčas začali lepšie domáci. Najprv Suchan trafil tyč a neskôr Hajko zvyšoval na 4:0. V ďalších chvíľach sa prebrali aj hostia, v 24. minúte znižovali na 4:1 a o niekoľko minút, kedy využili Šebenovo zaváhanie, na 4:2. 5. gól domácich dal Štovko, na ktorý odpovedali hostia krásnou strelou do spojnice Šebenovej brány a bolo 5:3. Pri následnom tlaku domácich záslov Jakaba zvyšovali na 6:3. To už hostia robili chyby, ktoré potrestal 7. gólom Suchan. V závere sa znova vyznamenal Gele, ktorý zvyšoval na konečných 8:3. V úplnom závere počas klaxonu sa lopta dostala za košického brankára, ale tento gól rozhodcovia neuznali. Bol to ťažký súper, najprv sa zatlačil, takže museli sme dať ten prvý gól. Našťastie tam trafili zo pár pekných gólov naši, pomohli mi v obrane v prvom polčase a potom sme dohrávali. Tam sme dali ešte góly, stále doťahovali, hrízli. Bol to nepríjemný súper, za to dá sa povedať. Môžeme sa tešiť aj na ďalšie takéto tvoje dobré výkony v ďalších zápasoch? No tak dúfam, ale pri Trborovi to je ťažké, ale sme tu na Zámku, sme dobrí bránkári, si myslím, dobrý kolektív aj hráči, takže chceme napredovať, takže dúfam, že áno. Tak nevyšlo všetko úplne tak, jak sme chceli. Na našej hre je vidieť tréningovú absenciu. Keď musíme riešiť hru tvorivosťou, tak naša spolupráca ešte nie je doladená a zlyháva, čo dôsledkom sú potom protiútoky súpera. Dá sa hovoriť o tom, že vlastne miestami futsal bol potlačený do úzadia, hral sa poctivý futbal, bojoval sa o východiskovú pozíciu do kontraútokov. Nám vyšlo viac týchto rýchlych protiútokov. V obrannej činnosti sme urobili niekoľko hrubých chýb a tak bolo veľa gólov, 8:3 svedčí o tom. Chcel by som, aby sme dostali menej gólov, aj keby sme dali menej, ale aby sme lepšie kontrolovali súpera.